Región východného Slovenska je bohatý nielen na kultúru, ale aj na prírodné krásy. Existuje tu silný potenciál na rozvoj cestovného ruchu, rokmi sa však v tejto oblasti veľa toho neurobilo. S novými nápadmi a projektami prichádza prešovský primátor Pavel Haďarí a podnikateľ Boris Kolár. Spolu so Zuzanou Martinákovou navštívili Humenné, aby s primátorom diskutovali napríklad aj o rozvíjaní turizmu v regióne. Spojenie Humenného s Bratislavou by malo byť samozrejmosťou a prirodzenou potrebou tohto regiónu. Investori prídu na východ, ale len vtedy, keď bude dobrá infraštruktúra, to znamená jednak cestná, jednak dopravná, ale aj letecká. Strana Únia, strana pre Slovensko navrhuje zavedenie tzv. Poukážok na dovolenky. Zamestnávateľ by prispieval na dovolenku zamestnancovi 200-eurovou poukážkou, ktorú by si od neho zamestnanec kúpil samozrejme so zľavou. Princíp je rovnaký ako so stravnými lístkami. Poukážku na dovolenku by mohol zamestnanec využiť len na Slovensku. Takže vidím, to bude aj cez tie poukážky, čo chceme urobiť, 200 eurové pre každého zamestnaného pracujúceho občana. A týmto by sme mohli vlastne podporiť podnikateľov v tomto cestovnom ruchu a po primári je aj sekundárna zamestnanosť sa nabalujúca na to. No a ja si myslím, že tento región je tiež veľmi pekný, krásny a domaša, vodné športy, rekreácie. Keď to vedia tu na hneď za hranicou v Poľsku rozhýbať a tam naozaj ten cestovný ruch funguje, tak nevidím dôvod, prečo by to tu nemohlo sa tiež rozbehnúť. Je potrebné, aby východné Slovensko stálo na ľahkom priemysle, na cestovnom ruchu, na agroturizme. Také výnimočnosti, ako je Domaša či Zemplínska Šírava, je potrebné využiť na rozvoj cestovného ruchu v rámci východného Slovenska, v rámci celého Slovenska, v rámci cezhraničnej spolupráce. Predstavitelia politickej strany prichádzajú aj s konkrétnymi projektami, ktoré by pomohli nielen rozvoju cestovného ruchu, ale aj zamestnanosti. Takými sú napríklad oživenie kultúrnych a prírodných krás regiónu, ale aj rozvoj vodných a iných športov či rozvoj agroturistiky.